mužom a všetko išlo automaticky. Ty si, Ruth, nevieš predstaviť, čo to znamená byť mužom. A už vôbec si nevieš predstaviť, čo to znamenalo byť mužom pred 100 rokmi. Ty si nevieš predstaviť, aké veci naprieč históriou muži boli nútení zvládnuť. Tá tvoja najhoršia predstava, ktorú budeš vygenerovať, je len 1% z toho, čo tí muži museli zvládnuť. A ty povieš, že všetko išlo automaticky. Nič nešlo automaticky, Ruth. Byť mužom naprieč históriou ľudstva bolo ako kráčať holý v -10 cez rieku proti prúdu, bosý po ostrých kameňoch a za sebou ešte ťahať ťažký náklad na lodi. To je metafora, čo to bolo byť muž. Všetko, čo kedy muži dokázali, vymysleli a spravili, bolo extrémne proti prúdu. Všetko bolo hrozne ťažké. Ty si nevieš ani len predstaviť, Ruth, čo to je. Aj dnes si to nevieš predstaviť, ale v histórii už vôbec nie. Ty si nevieš predstaviť, akú strašnú ťažobu títo muži museli uniesť. A tie ženy v tej dobe im boli veľmi vďačné, že to robia tí muži a nemusia to robiť oni. Oni im boli veľmi vďačné. A keby ťa tie ženy videli, čo rozprávaš o ich mužoch, ktorí umierali a dreli krv, pot a slzy každý jeden deň. Keby počuli tieto ženy, ako rozprávaš o ich silných, odvážnych, statočných, tvrdých mužoch, tak by ťa tie ženy vyfackali všetky do radu, Ruth. Normálne by ťa prefackali, že ty hlúpa hus. Ako sa opovažuješ takto rozprávať o mojom manželovi? Môj manžel je jediný dôvod, prečo ja som prežila v tejto ťažkej dobe. Ako sa opovažuješ, ty hlúpa hus obklopená slabochmi, ako sa opovažuješ brať si do úst môjho manžela. Ty rozmaznané, hlúpe decko. Ako sa opovažuješ, čo je len spomenúť môjho muža. Takto by sa s tebou rozprávali, Ruth. Tie ženy milovali, že môžu byť v kuchyni. Oni to milovali, pretože alternatíva bolo byť vo vojne a na poli.